Dobrý deň, sme v Sevarde a nasledujeme losa. Tam uteká. Podľa mojej GPS-ky by sme mali byť práve na Aliaške. Tu je aj los a tam vidíme ten problém. Los má pravdepodobne podnájom v tejto štvrti, ale my sa o tom ideme presvedčiť. Teraz si prezerá niečo, kúknime sa na to. No poď moja, poď, už vidím, daj mi hubenú, slzy sa ti tisnú do očí, nemáš čo jesť, tu je ten problém. Nehnuteľnosť nemáš. Pozrime sa na to, ako si ide prehliadať ďalšiu nehnuteľnosť tento los.